Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu Servis Filipom. Taká najčastejšia otázka, ktorú dostávame u nás v servise alebo na predajni, je ako správne nastaviť prehadzovač na bicykli. V tomto videu sa pozrieme na možné príčiny nepresného radenia a ukážeme si podrobný návod, ako si prehadzovač nastavíte aj sami doma. Tak sledujte. Vizuálnou kontrolou si skontrolujeme najskôr lanko, pokiaľ by malo na sebe nejaké stopy hrdze alebo oxidácie, je potrebné ho vymeniť, nakoľko jeho chod v bovdene nie je hladký, plynulý, môže sa zadrhávať a tým pádom nám nepustí prehadzovač preradiť na iný prevod. Taktiež si skontrolujeme aj, či náhodou nemáme reťaz vyťahanú. Pokiaľ by bola vyťahaná, znamená to, že sa jej pôvodná dĺžka predĺžila a môže to mať za vplyv, že nebude prehadzovač radiť pekne plynulo, tak ako má. Taktiež si skontrolujeme na bicykli pätku, či je rovná. Sú na to rôzne prípravky. V tomto prípade nám bude musieť stačiť vizuálna kontrola. A čo budeme potrebovať na nastavenie prehadzovača? Je to krížový šroubovák pri niektorých typoch alebo sada imbusákov. Nakoľko každý prehadzovač alebo každá značka prehadzovača má iné rozmery týchto nastavovacích skrutiek, je dobré mať celú sadu. Ak nie, tak najčastejšie je to 2, 3 imbus, 4 a 5 na povolenie a dotiahnutie lánka. 5 by mala byť rovná, nemala byť pokrútená alebo vytočená smerom von. Dosť často sa nám v servise stáva, že prehadzovač je povolený, nie je dotiahnutý k 5, takže aj to patrí z jednej ku kontrol na prehadzovači. Takže si skontrolujeme, či je teda prehadzovač správne dotiahnutý. Ak je prehadzovač povolený, je potrebné ho dotiahnuť na predpísaný moment. Väčšinou ho nájdete napísaný na prehadzovači. Predtým, než sa pustíme do hĺbkového nastavenia prehadzovača, si najprv vyskúšame, či ho netreba len jemne doťuknúť nastavovacou skrutkou. Takže zoberieme pedál do ruky a na radiacej páčke si odklikáme na najťažší prevod. Ak máme na páčke odklikaný najťažší prevod a aj tak nám nechce prehadzovač preradiť na najťažšie koliesko, tak v prvom kroku si pozrieme, či náhodou nemáme veľmi našponované lánko. Lánko sa šponuje buď na radiacej páčke pomocou tohto kolieska, točením, a taktiež niektoré staršie prehadzovače majú túto šponovaciu skrutku na prehadzovači. Nakoľko nám prehadzovač nechce prehodiť na najťažší prevod, skúsime si najprv povoliť túto nastavovaciu skrutku. Točíme smerom ako keby ku mne, tým pádom skrutku povolujeme, lánko povolujeme. Keby točíme druhým smerom, ako keby odo mňa, lánko šponujeme a tým pádom nastavujeme radenie smerom hore. Takže ja som teraz povolil radiace lánko. V tomto prípade nám povolenie lánka nestačilo, takže budeme musieť prejsť k nastaveniu dorazov na bicykli. Takže ešte raz vyskúšame, či máme odkliknuté na najťažší prevod. Zoberieme si 2 imbusák a nastavíme dorazy. Pri nastavení spodného dorazu je potrebné povoliť radiace lánko, aby sme si boli istí, že nám toto lánko nespôsobuje to, že nám reťaz nechce hodiť na najťažší prevod. Takže si zoberieme 4 mm imbusový kľúč a povolíme lánko na prehadzovači, aby bolo úplne voľné. A ako zistíme, ktorá skrutka je nastavovacia pre spodný doraz? Väčšinou táto skrutka je označená písmenkom H. Po prípade, ak váš prehadzovač nemá toto označenie, je potrebné si zobrať 2 mm imbusový kľúč a skúsiť jednu z týchto dvoch skrutiek dotiahnuť alebo povoliť, aby sme vedeli rozlíšiť, ktorá je spodná a horná. Ako môžete vidieť, nastavovacie skrutky na tomto DOR-čkovom prehadzovači sa nachádzajú tu a ja teda vyskúšam jednou točiť, aby som videl, či mi to niečo robí so spodným dorazom alebo nie. Takže skrutku doťahujem a ako môžete vidieť, kladka prehadzovača sa nám ťahá smerom k ľahšiemu pastorku. Keď túto skrutku povolujem, idem ako keby do ťažších prevodov. Našou úlohou bude zarovnať spadku na prehadzovači s najťažším pastorkom na kazete. Mali by byť ako keby v jednej rovine. Vieme si to skontrolovať buď opticky, alebo aj keď budeme točiť
pedálmi, tak budeme počuť, či nám to ide pekne, plynulo, alebo či tam náhodou nie je nejaké nežiadúce rápkanie. V tomto prípade nám nechce hodiť reťaz na najťažší prevod, takže túto nastavovaciu skrutku mierne otočíme. Môžeme pritom točiť aj pedálmi, aby sme vedeli, kedy nám prehadzovač prehodí. A vidíte, prehadzovač nám síce prehadzuje, ale ešte to nie je plynulé, je tam rapkanie, takže túto skrutku povolíme ešte viacej, aby nám prehadzovač hodil na najťažší prevod a aby nám tomto ťažkom prevode išiel pekne plynulo a potichu. Spodný doraz máme nastavený a môžeme sa pustiť do nastavenia horného dorazu. Predtým si však dáme naspäť radiace lánko. Lánko buď pomocou kombinačiek alebo rukou sa snažíme našponovať a dotiahnuť. Ešte taká rýchla poznámka. Ak máte vpredu len jeden prevod, nič sa nemení. Pokiaľ máte prevodník s dvomi prevodmi, je potrebné si zaradiť na ten väčší pastorok, na ten väčší prevod. A ak máte kluky s tromi prevodníkmi, je dobré si nechať reťaz na strednom. Prehadzovač sa nastavuje touto šponovacou skrutkou, ktorá sa nachádza buď na radiacej páčke, alebo na samotnom tele prehadzovača. Ak túto skrutku budeme doťahovať v smere hodinových ručičiek, znamená to, že lánko povolujeme a tým pádom nastavujeme prehadzovať smerom dole. Ak by sme túto skrutku točili v protismere hodinových ručičiek, v tom prípade lánko šponujeme a nastavujeme hradenie smerom hore. Odporúčam točiť tak po štvrť, po pol otáčke, nakoľko sa jedná o veľmi citlivé nastavenie prehadzovača. Prehodíme si o jeden prevod vyššie, potočíme klukami a pozeráme, či nám prehadzovač vyhodil plynulo na ďalší prevod, po prípade, či nie je nejaké nežiaduce rápkanie. Ako môžete vidieť, v tomto prípade prehadzovač hodil až na tretí prevod, takže lánko veľmi našponované a je potrebné ho teda trošku povoliť. Ak vám prehadzovač neprehodí na ľahší prevod, je potrebné šponovaciu skrutku otočiť proti smeru hodinových ričičiek, aby sme lánko viacej našponovali a tým pádom, aby nám skočilo na ľahší prevod. Vyzerá, že to máme adekvátne nastavené. Ešte skúšame si celý rozsah od hora až dole, až na to posledné najľahšie koliesko. To zatiaľ vynecháme. Ako môžeme vidieť, v našom prípade ide prehadzovač už pekne plynulo, potichu, pekne radí na každý jeden index. Takže sa môžeme pustiť do nastavenia hornej dorazovej skrutky. Tento horný doraz nám zabraňuje spadnutie reťazy do špicov. Takže preradíme si na predposledný najľahší prevod a môžeme ísť na nastavenie hornej dorazovej skrutky. Nakoľko už vieme, ktorá je spodná dorazová skrutka, točíme tou druhou. Väčšinou má horná dorazová skrutka označenie L. Ako môžete vidieť, v tomto prípade nám reťaz nechce prehodiť na najľahší prevod, to znamená, že skrutka je príliš dotiahnutá, takže ju musíme trošku povoliť. Odporúčam povolovať len tak po pol otáčke, aby sme to príliš nerozladili a len jemne nastavili. Ak nám prehadzovač ťahá reťaz medzi špice a kazetu, znamená to, že táto skrutka je až príliš povolená a je potrebné ju mierne dotiahnuť. Točíme teda v smere hodinových ručičiek, aby sme ju dotiahli a zamedzili padaniu reťaze medzi špice a kazetu. Pre kontrolu, či sme správne nastavili hornú dorazovú skrutku, je potrebné, aby sme na radiacej páčke silou zatlačili a chceli preradiť ako keby ešte na ľahší prevod. A sledujeme pohyb prehadzovača
V tomto prípade sa nesmie spohnúť smerom ako keby ku špicom. Musí ostať na tej poslednej pozícii, aby reťaz nepadala. Na väčšine prehadzovačov nájdete ešte skrutku, ktorou sa nastavuje vzdialenosť prehadzovača od kazety. Toto nastavenie sa robí na najľahšom a na najťažšom prevode. Väčšina prehadzovačov cestných a horských bicyklov vyžaduje túto medzeru medzi 5 a 6 mm. Čiže existuje však niekoľko výnimiek, takže je potrebné si pozrieť špecifikáciu k danému prehadzovaču. Ak bicykel dobre radí, v tomto prípade je táto skrutka nastavená správne. Ak by ste vzdialenosť medzi prehadzovačom a kazetou chceli zmenšiť, je potrebné túto skrutku povoliť. Ak ste touto skrutkou ešte točili, je potrebné prejsť celý chod kazety, či radí tak ako má a či nie je potrebné ho ešte jemnúčko doladiť. Pokiaľ ste s touto skrutkou už nemuseli točiť, v tom prípade máme hotovo a nastavenie prehadzovača máme za sebou. Takže prešli sme si všetkými krokmi, ako nastaviť prehadzovač. Samozrejme, pred prvou jazdou je potrebné bicykel ešte vyskúšať, nakoľko na montážnom stojane nám ide pekne hladko plynulo, ale môže byť, že pod záťažou, hneď ako dáme nejaký silnejší tlak na pedále, nám to nebude ešte presne radiť tak, ako má. V tomto prípade stačí, ak si už len prehadzovač jemne doťukneme nastavovacou skrutkou na radiacej páčke. Dúfam, že pomocou tohto videa sa vám podarilo taktiež nastaviť prehadzovač. Ak vám toto video pomohlo, kľudne nám nechajte like alebo odber a samozrejme, ak máte nejaké otázky, tak sa kľudne pýtajte v komentároch nižšie. Ďakujem.